Vlachovo, obec vzdialená od Baníckej Rožňavy, sotva 10 kilometrov, sa za obdobie socialistickej výstavby zmenila na nepoznanie. Vyrástli tu nové domy, obchody, rekreačné zariadenia, ako je kúpalisko s kompletným sociálnym a ubytovacím zariadením. Aj tieto deti sa tešia z bezstarostného detstva v modernej materskej škole a ich rodičia nakupujú tovar v samoobsluhe, tak ako v hociktorom meste. Je september 1977, obec Vlachovo oslavuje 550 rokov. Nuž preto tá sviatočná nálada, spev a jasot Vlachovčanov. Veď každý chce jubileum svojej obce pozdraviť svojsky. Preto tá paráda. Najmladší Vlachovčania sa na roky starého Vlachova ešte nepamätajú, iba ak z rozprávania starých materí. Počiatky obce siahajú do 13. storočia. Prvá písomná zmienka o Vlachove pochádza z roku 1427, keď sa tu do gemerskej obce sťahujú prví pastieri oviec. Málo ktorý kraj bol v minulosti tak postihnutý takými ťažkými pohromami ako práve Gemer a celá táto dolina. Či to už boli v 13. storočí tatárske vpády, nájazdy Turkov, a teda pustošenie a drancovanie doliny, neúrody, hladomory, epidemické choroby a dlhotrvajúce suchá a časté požiare. Popri poľnom hospodárstve, povozníctve bolo baníctvo a hutníctvo popredným zamestnaním Vlachovčanov. Tvrdú robotu v lesoch poznali i vtedajší drevorúbači a míliari. Obdobie najťažšieho útlaku sa začalo v roku 1816, keď obec Vlachovo prevzal od grofa Jozefa Andrášiho jeho syn Karol. Vykorisťovanie občanov viedlo k rôznym sťažnostiam písaných cisárskému dvoru. Odpoveďou na to bolo palicovanie, väznenie a donúcovanie k poddanským povinnostiam vojenskou mocou. Hlavní organizátori nepokojov boli z obce vysťahovaní. Na útlaku sociálnom i národnostnom nič nezmenilo ani zrušenie nevoľníctva v roku 1848. Nové dejiny Vlachova sa začali písať až po založení komunistickej strany Československa. Pod jej vplyvom a vedením boli len v roku 1922 zorganizované 3 štrajky, z nich najväčší trval 55 dní a zúčastnilo sa na ňom takmer 700 pracujúcich vanských závodov v Rákoši, Vlachove, Nižnej Slanej, Gombaseku a Železníku. Takto sa v pestrofarebnom sprievode akoby odvíjala niť dávnej minulosti Vlachova, ale aj dominovala súčasnosť tejto socialistickej obce, ktorá pod vedením komunistickej strany Československa dosahuje pozoruhodné výsledky. Vlachovčania si svojpomocne postavili viac ako 120 rodinných domkov. Vzniklo tak 5 nových ulic, Petriena z Jedéška, zrekonštruovaný kultúrny dom, ktorý bol pôvodne sídlom grofa Andrášiho, požiarná zbrojnica a ďalšie objekty. Obci pribudlo 5000 metrov bezprašných ciest a chodníkov. Dobre prosperuje aj miestne jednotné roľnícke družstvo, ktoré za 20 rokov vyrástlo na úroveň moderného poľnohospodárskeho závodu. ...550 rokov oslavujú Vlachovčania v období osláv 60. výročia Veľkého októbra. Napokon revolúcia v roku 1917 zmenila život ľudí aj tu vo Vlachove.
Veď obyvatelia obce prijali na túto počesť 262 individuálnych a 12 kolektívnych socialistických záväzkov v hodnote takmer 1 000 000 korún. Pri úprave verejných priestranstiev odpracovali obyvatelia obce viac ako 10 000 brigádnických hodín. Nuž aj z toho je vidieť, že Vlachovo zo dňa na deň krásnie a život jeho obyvateľov je plnší a radosnejší. Na oslavy 550. výročia Vlachova zavítali do obce aj stranícki a verejní predstavitelia okresu Rožňava, poprední zaslúžili členovia strany, pracujúci zo závodov a družstiev, ako aj školská mládež. Pri tejto príležitosti si v obci pripomenuli aj 50. výročie založenia dobrovoľného požiarneho zboru. A práve tieto výročia a iniciatíva ľudí boli dôvodom na to, aby najlepšie vyhodnotili. Tí, ktorí sa zaslúžili o rozvoj obce, najmä v čase socializácie poľnohospodárstva, boli odmenení čestným uznaním a odznakmi za vernosť organizácií požiarnej ochrany. Nuž na týchto súdruhov môžu byť vo Vlachove ozaj hrdí. Sú to vlastne tí, ktorí stáli v prvých radoch pokroku. Tí, ktorí pod vedením komunistickej strany Československa priviedli túto obec na úroveň modernej socialistickej obce.